Takže ahoj, vítam vás pri dnešnom videjku. Dnešné videjko už točím po 3. krát. Pretože neviem, čo je s týmto, proste neviem, sa mi to zrušilo. Takže začneme tým najväčším. Boxom na hračky Frozen. No, boxom Frozen. Idem to točiť rýchlo, aby sa mi zase nevyplo. Takže také Frozen. Je to od OKT. Je obyčajné modré, také pekné, aké sa mi páči. A hrozne sa mi páči OKT. OKT Kids. Čo ako? Takže taký modrý stál 7 €. A je to na hračky. Tak, potom mala som Happy Meal jedlo v McDonalde a dostala som k tomu takú pandičku. No ja som si vybrala pandu. Tak to má hrozne cute detaily. Takéto súbky. Taký jazyček a hrozne cute. Takže sa mi to hrozne páči. Dám to do toho boxu, pretože tam mám v boxe. Potom ten box bol kupovaný v Mercury Market. Potom v Mercury Market takéto svetielko, prasiatko z Angry Birds a počúvajte. Proste tak. Je to taká kľúčenka. A hrozne sa mi páči. Okolo 2 € stála. Takže tak. OK. Potom mám stade takéto pekné tričko Elza. Zdá sa, že je malé, ale je dosť veľké. Takéto Elza, hrozne sa mi páči. Potom mám stade taký náhrdelník, ale to už z iného obchodu. Takýto náhrdelník. Takto, takými. A je hrozne pekný. Zase nič všade nemám. OK. Potom mi starka kúpila taký náramok červený s takou guličkou. Áno, guličkou na náušniciach, takže tak. Neviem, koľko stál, neviem, kde bol kupovaný, tak. Včera sme boli na kúpku a kúpila mi mamina takéto okuliare za 9,90. Sú s nosom. Zdá sa, že sú chlapčenské, ale sú čierno-sivé a hrozne sa mi páčia, ale sú dievčenské a sú na gumičku. Ja si ich nebudem nejak dávať na seba, iba priložím, proste tak. Také okuliare. A ideme na to, čo mi kúpila maminka dneska. Takže dneska mi kúpila tento peračník Anna a Elza s takou vločkou. Vnúka je taký biely a je taký guľatý. Tu je taký rúžový a hrozne sa mi páči. Tak. Potom mi kúpila takéto strúhatko, aby som nemusela nad košom, ale aby som strúhal do toho. A hrozne sa mi na tom páči, že sú to aj na hrubé ceruzky, aj na hrubé farbičky, aj na hrubé ceruzky, teda aj na tenké ceruzky, aj na tenké farbičky. A vnúka je obyčajne biela. Je to Frozen. Tak. Potom, čo bola maminka pri očnom, no proste tak mi dal takéto pero, obyčajné prepiska. Je tam číslo, takže vám to nebudem ukazovať. Je to takéto obyčajné zelené. Potom mi kúpila Frozen šampón v tvare Elzy. A
Vonia tak obyčajne ako bielilo. Takže tak, tu je Frozen logo. Tak. Potom mi kúpila Jelly Bean v DMke. Aj ten sprchový bol v DMke. Jelly Bean, proste takéto Jelly Bean za 3 €. Potom mi kúpila Frozen pitie s Anou. Tak, ukážem vám, čo je v tom. Majú tam byť magnetky. Aj tu mám magnetku. Takže mám takýto prsteň s Olafom, fialový. Potom tetovačku s Anou a magnetku s Anou. Tak. A hrozne sa mi to páči. A toto pitie. A hrozne sa mi to páči a je jahodové. Tak. A potom dneska mi kúpila takéto Frozen tričko. Zdá sa, že je malé a je dosť veľké. Takéto tričko Frozen. Pardon, že sa ponáhľam, ale zasa mi to vyplo. Potom, áno, budete si hovoriť, že to je detské, ale mne sa to páči. Proste tie detské motívy sa mi páčia. Mám vrecúško mini. A hrozne sa mi páči. Tak. Potom mám na telocvik takéto ružové topánky na lepačky, lebo ja som mala tento rok, ako keď som bola štvrtačka na minulý rok, som mala na zaväzovanie a to sa mi odväzovalo, tak som si to musela aj pri vybíjanej, keď sme hrali vybíjanu, tak som si to musela zaväzovať a zase zaväzovať. Takže mám takéto na lepačky, také ružové. Stáli 6,95. Potom mám prezúky. Hrozne pekné prezúky. Šľapky. Neviem, kto nemôže nosiť šľapky v škole. Takže šľapky. A stáli 10,90. Čiže 10,90. A také pekné šľapky. No a poslednú vec. Nemám mikino na telocvik ani tričko, ale to sa ešte zohná. Ale mám tepláky. Sporty Girl, športovné dievča. A tu je taký hashtag, alebo čo ako to je. Šňúrky sú čierne, sú také ružové. A sa mi hrozne páčia. A boli kúpované v Kiku a stáli 4,99. Takže 5 €. Tak. Takže to by bolo z dnešného. Môžem povedať asi haul. Alebo čo? By bolo asi všetko a na budúci pondelok asi natočím Monday Surprise Opening, pretože máme nové vajíčka Máša a Medveď. Máme tu nové vajíčka Máša a Medveď a proste super. Ja už ich pár mám, takže jasné, mám 4. No ale dúfam, že som... Takže na budúce natočím Monday Surprise Opening a dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, like. Ak sa vám nepáčilo, dislike. Komentujte, zdieľajte, odberajte. Za odber by som bola hrozne rada. Hrozne. Ja by som po celom byte behala, kebyže mám odber. Proste by som bola šťastná. Možno asi to nedotiahnem veľmi ďaleko. Ale tak, ak sa vám páčilo, tak dajte like a pekný koment. A prosím, nehejtujte. Nemám to rada, keď takto hejtuje. Že ona má toto a ona má toto. OK,
Takže ahoj! Boxy girl.